Deti, ktoré navštevujú materskú školu Primulka, využili slnečné lúče a v piatok 21. apríla vyšli na školský dvor. Pobyt na čerstvom vzduchu určite patrí medzi každodenné aktivity v škôlke, no tentokrát to bolo trochu odlišné. Deti sa edukačnou a hravou formou oboznámili s významom Dňa Zeme. Učiteľky materskej školy pripravili 7 stanovíšť, na ktorých deti plnili úlohy, pomocou ktorých sa oboznámili, ako sa starať o našu planétu. Deti sadili kvety, spoločne vyčistili rybník a chytali ryby, učili sa, ako správne separovať odpad a mnohé ďalšie. Napríklad na ceste lesom našli stopy a v lesnom domčeku ich priraďovali k jednotlivým zvieratám. Na ďalšom stanovišti boli obrázky zvierat, lúčnych a horských kvetov, ktoré priraďovali do prostredia, v akom sa nachádzajú v prírode. Potom si pomocou známej hry puzzle vytvorili zemeguľu. No a po splnení úloh si najstaršie deti vyčistili okolie materskej školy vyzbieraním odpadkov. Na záver dostali deti za svoju snahu a súťaživosť diplomy a sladkú odmenu. Deň Zeme v Bánovciach si podobnou prácou uctili a svoje okolie vyčistili aj ostatné kolektívy a deti z materských škôl v našom meste.